Zajtra ideme fandiť Cagliari a nemôžeme zohnať vo Švajčiarsku slovenskú vlajku. To čo zrobíš? To si ušiješ, ne? Predstavím vám posádku. To je šofér, Janko šofér. Král. Cengi Robo. Rýchla strela. Rýchla strela. A dovol, Samuel Cengroš. Máte Salajová. Robko Cvengri. Cvengri. Šéfová manželka. Lucia. C. Stavby vedúca. Máte si privítovať? Krk. Čo? Robo je hlava za jazdu, ja som krik za jazdu. Sagan je kráľ. To je žalenota, ti poviem tak. Zazvon. Taký máme zvonček. Čo tu robíš? Idem dať slovenskú zastavu, ktorú ušiel môj bratší Korný, lebo vo Švajčiarsku nekúpiš. Čo ti poviem? Rúsi, prišli, rúsi. Čakáme na Sagana a na ostatných cyklistov. Hop. Weltmeister. Meister. Meister. Der Rumut.
emotional und umso schöner natürlich, wenn man die Kinder für einen Moment kann ihr Schicksal Juraj, dáš foto jedno? Jasne. Jano, ty si sa už fotil? Pane, ty miláčik. Urobčo, uspievaj sa. Díky. Čau, kamoško. Paradička, dobre? Dobre sme, hej, takýto bielý. Zaslovené si, tak je dobré. Dívajte tu? Hej, tu sme. Okay. Ďakujeme. Tak, teraz si boskáme. Ďakujeme. Hlasíme sa z Via Mala Šlucht. Ďalší výletík náš. Ideme do takej rokliny sa pozrieť. Aj, neviem, aj musíme, dúfam, že nás tam pustia aj s krpcom malým. Ale vyzerá to parádne. Vyzerá to parádne, no. Super. I'm